Dobrý deň, milí priatelia. Srdečne vás vítam pri sledovaní ďalšieho srdečného rozhovoru, tento raz na tému Spoznaj sám seba. A ja mám veľkú radosť a veľkú česť privítať môjho dnešného hostia, ktorým je herečka a spiritualistka Silvia Šuvadová. Silvia, vitajte. Ďakujem pekne, Lenka, za pozvanie. Ja ďakujem, že ste pozvanie prijali. Som veľmi rada, že vás tu mám. Ako sa dnes máte, Silvia? Mám sa veľmi dobré. Tešila som sa celé dopoludnie na náš rozhovor. Som rada, že svieti slniečko a teším sa na to, čo spolu nasledujúcu možno hodinku vytvoríme, o čo sa podelíme. Ja sa tiež veľmi teším. My sme sa už včera stretli a mali sme veľmi príjemný a pomerne dlhý rozhovor. Ja som mala pocit, že sa rozprávam s niekým, koho už poznám dávnejšie, že to je nejaká moja dobrá kamarátka. Ďakujem. Tak verím, že v takýchto intenciách budeme pokračovať aj dnes. Skôr než sa pustíme do nášho srdečného rozhovoru, keďže je u nás v našich srdečných rozhovoroch zvykom, že nášho hostia vždy tak ponúkneme našim divákom takého komplexné bio, tak ak dovolíte, Silvie, ja by som vypichla teraz také vaše základné milníky a priebeh vašej hereckej kariéry a plus toho, čo sa potom k tomu a paralelne, teda čo sa k tomu pridalo a paralelne s tým prebiehalo. Ďakujem, nech sa páči. Ďakujem pekne. Takže, môj dnešný host Silvia Šuvadová ako 17-ročná bola prijatá na Vysokú školu muzických umení a študovala v hereckom ročníku takých hviezd, akými boli Martin Huba, Emilia Vašáriová a Božidara Turzonová, samozrejme ešte stále sú, aby sme ich nedávali niekde do minulého času. V poslednom ročníku na VŠMU ju český režisér Jan Svierák obsadil do úlohy violončelistky Blanky vo filme Kolia, ktorý získal v roku 1997 Oscara a Zlatý glóbus. A ja si myslím, že práve toto je film, na základe ktorého vás asi pozná každý Slovák, že to bol teda naozaj slávny film. Ja si vás tam tiež veľmi dobre pamätám, ako ste tam chodili s tým violončelom, ako vám veľmi pristalo, bolo to veľmi pekné. Ďakujem. A samozrejme, že skvelý herecký výkon ste podali. O dva roky neskôr mladý americký režisér Patrick Grandow, ktorý ju videl v Koliovi, pre ňu napísal krátky film, ktorý potom natočili spolu v Prahe. No a v roku 2002 Silvia Šuvadová získala herecké pracovné víza do USA a presťahovala sa za veľkú mláku. Okrem práci v modelingu, videoklipoch a reklamách postupne natočila 20 celovečerných filmov. Blahoželám. A v roku 2008 účinkovala v trojdielnom mysterióznom televíznom filme Diablova lest, ktorý sa točil v Prahe. A to by asi k tým základným milníkom hereckej kariéry bolo z mojej strany všetko. Chcete niečo doplniť, Silvia? V podstate je to taký ako veľmi pekný, ďakujem pekne. Pekne ste to zhrnuli. Možno aj to, že pred tým odchodom do tej Ameriky som bola aj divadelná herečka, takže som si skúsila rozdiel medzi tým divadelným a filmovým herectvom, že som robila veľa dubbingov a že som mala v sebe takú časť aj nejakú, ktorá chcela, ako to herectvo je limitované istým spôsobom, tak som chcela, akože tak vždycky som mala tú potrebu trošku expandovať, tak som si v Los Angeles skúsila aj spoluprodukovať 4 filmy, takže aj to som si skúsila, že ako je to mať niečo na starosť, starať sa o produkciu, skúšať zohnať peniaze a tak ďalej. Takže to som si naplno skúsila tiež a inak je to presne moje bio. Dobre, výborne. Takže by sme sa posunuli do roku 2002, hneď po príchode do USA. Viem, že sa vám tam stala jedna zásadná vec, ktorá vám zmenila život a otvorila dvere do druhej významnej oblasti vášho života, ktorou je oblasť spirituality. Viem, že od svojej spolubývajúcej ste vtedy dostali istú nahrávku. Povedzte nám, prosím, o tom viac. Áno, takže ja som v tom roku 2002 som sa rozhodla pre veľký životný krok a to je zanechať moju kariéru na Slovensku a tým, že sa to nejakým zázrakom podarilo, lebo v tom čase dostať herecké pracovné víza bolo veľmi zázračné, ale pomohlo samozrejme to, že som účinkovala v Oscarovom filme, na to Američanie veľmi idú, lebo toho Oscara si veľmi cenia a vážia. Som sa spojila s Slovákom, ktorý žil v Los Angeles v časti Venice Beach, Boris Korajek to bol a on ponúkal práve takýmto ľuďom, ktorí chceli prísť začať do Los Angeles,
žiť svoj sen, taký útulok. A ja som u neho začínala v jednej izbičke. Takže som tedy ako známa slovenská herečka prišla do LA, do časti Venice a začínala som v jednej malej izbičke a mala som spoločnú kuchyňu a obývačku so spolubývajúcou Olinkou a ona mi dala do rúk ešte takúto kazetu, ktorá sa dávala do tape recorder, do prehrávača, do Walkmana prehrávača a to bolo od Jerry a Esther Hicksovcov a bolo to o zákone príťažlivosti a ja som si pamätám, cítila neskutočnú energiu a chcela som všetkému rozumieť, takže v podstate ja som sa po anglicky neučila v škole, ale až po príchode do Ameriky som začala študovať angličtinu a práve cez čítanie spirituálnych kníh a počúvanie kaziet a samozrejme aj pozeraním filmov a seriálov, ale moje prvé anglické slova boli vibrational frequency, vibračná frekvencia a vlastne ten jazyk spirituálny, alebo tých Jerry Esther Hicksovcov o tom zákone príťažlivosti. Čo vám ten zákon príťažlivosti okrem angličtiny, že ste sa cez neho naučili po anglicky, čo vám dal? Dal mi silu, pretože som si uvedomila, že ten život sa nedieje mne, že nie som obeťou toho, že aký je ťažký ten život, koľko bolesti cítim a čo všetko sa deje a prečo nikomu sa deje to a inému iné. Takže dal mi ten pocit a to vedomie, že nejakým spôsobom aj my máme kontrolu alebo nejakú spoluúčasť, by som to už z dnešného pohľadu povedala, lebo potom tá cesta samozrejme, že sa rozvíjala a pochopila som, že nie všetko môžeme my našou mysľou alebo emóciami zmeniť, že je tam nejaký taký, môžeme to nazvať Boží plán alebo nejaký taký náš osud, ktorý sa vyvíja. Áno, a nemôžeme ísť hlavou proti múru, hej, máme tu nejaké to poslanie, nejaký ten osud. Ale ten zákon príťažlivosti a to učenie Jerry Esther Hicksovcov mi dal silu, že aj ja som spolutvorcom svojej reality. Takže ste v podstate prevzali zodpovednosť za svoj život do vlastných rúk. A uvedomili ste si, že áno, vy ste tvorcom alebo spolutvorcom svojho vlastného života. Aký to bol pocit, keď ste si toto uvedomili? Pochopila som, prečo som cítila taký silný impuls ísť do Spojených štátov a prečo napriek tomu, že všetci mi vravali, čo som sa zbláznila, že tam idem, že opúšťam to všetko, čo mám tu a že idem do neznáma a v 29 rokoch, to, ako sme si hovorili včera Lenka, to je ten návrat Saturnu, astrologický úkaz, kedy plus minus 2 roky, okolo to do 29. roku života, v živote každého človeka sa človek prebudí, ak je tam ten nejaký zmysel alebo to väčšie poslanie. A bolo to veľmi silné a v podstate nikto mi nepovedal choď. Nikto. Len vtedy som ešte nemala ten jazyk, že vnútorný hlas a ja neviem, vyššie ja. Vtedy som len vedela, že musím. Takže teraz som chápala, aha, čiže to nebola len taká moja túžba, chcem teraz získať Oscara za ženský herecký výkon, idem dobiť Hollywood. To nebolo len to. Toto je trošku komplexnejšie. Uh-huh. Takže tam na pozadí bolo ešte niečo, možno v tej chvíli pre vás tajomné, ale teraz už sa vám to odkrylo a viete teda, že o čo išlo. Takže okrem tých pocitov, ktoré ste mali, prišlo teda, nastal vo vašom živote zásadná zmena. Ako sa to navonok prejavilo? Možno všimol si niekto z vašich blízkych, že ste sa zmenili, alebo ako ste vy začali reálne v tom každodennom živote i možno inak pristupovať k istým veciam? Dobrá otázka. Keď mám tie obrázky seba z toho roku 2002, v prvom rade som to všetkým začala vysvetľovať, že takto to funguje vo svete. Nadšená, však plná energie, ano. A takého nadšenia. Áno, takže kade som chodila, tade som o tom rozprávala, toto musíte robiť a to je tá prvotná eufória, keď sa človek poriadne prebudí. Asi som kupovala knihy, všetkým som rozdávala knihy o Jerry Esther Hicksovcom, začala som chodiť na semináre, začala som samozrejme to, čo som si zarobila, obrovské množstvo peniažkov investovať do každého seminára, začala som sa pohybovať veľkou rýchlosťou tými rôznymi školami a som to spojila samozrejme s aj mojou hereckou prácou
A pamätám si, že som raz robila jeden film, sa to volalo Violent Blue a mala som sa tam rozplakať. A rozplakať sa, ako to není úplne jednoduché. A my sme sa to na škole učili tak, že tá Stanislavská metóda, že musíme si predstavovať, že sa nám niečo veľké bolestivé stalo. A ja som nemala veľmi rada... Teraz tým zákonom príťažlivosti sa to bylo však, že ja si mám dlho predstavovať, že sa mi niečo stalo, aby som v tom filme bola dobrá, no ale to si priťahujem do svojho vlastného života. Ano. Takže som vlastne zmenila trošku tú svoju hereckú techniku tým, že keď som v tom momente mala plakať ako tá postava, tak som, kým režisér povedal, takže sa pripravíme, všetko svetla, tak ja som sa zrazu ponorila do toho prítomného okamžiku a požiadala som tú vyššiu energiu, akokoľvek si to každý môže nazvať, aby ma dostala do toho charakteru v momente. A v podstate režisér povedal ostrá a mne zrazu sa spustil cez môj celý systém obrovský plač. Takže som začala implementovať tú spiritualitu aj do toho môjho povolania, čo bolo herectvo. Takže nielen v súkromnom živote, ale aj v herectve vo vašej profesii vám to pomohlo výrazne. Takže ste sa posúvali, možno povedať, že milovými krokmi dopredu v oblasti takéhoto duchovného alebo osobného rozvoja? Veľmi rýchlo som sa posúvala a v podstate sa to deje dodnes, až mám pocit, že ja tu mám toľko toho stihnúť v tomto živote, že vždy, keď som mala tendenciu, a ja som mala tendenciu aj vo vzťahoch, že som si povedala, keď som už toľko sa napracovala s tým človekom a už poznáme toto všetko, hej, kto ako spí a všetko možné, že na čo sa s ním rozchádza. Čiže ja som nerada odchádzala a to sa mi stávalo aj s rôznymi technikami alebo spirituálnymi smermi, že tiež ten Jerry Esther Hicksovci som, ja som to až, by som povedala, dovedla k dokonalosti a som, keď vyšla ich kniha o 22 procesoch, ako si to všetko manifestovať a uzdraviť sa a tak ďalej, tak ja som v podstate sa stala s tým až posadnutá. Ja som si písala písanky, chodila som, vtedy som už sa presťahovala do West Hollywoodu v roku 2004, hovorila som si v slúchadkách, opakovala som si to všetko, aj Tonyho Robbinsa učenia, až kým som nepochopila, že tak urobila som presne to, čo mi kázali, že mám urobiť a napriek tomu sa to nemanifestuje úplne tak, ako povedali, že sa to bude. A tá bolesť, čo ja som teda empát, veľmi senzitívny človek, ako taká spirituálna špongia, a tá bolesť automaticky tie emócie sa neuzdravia a neodídu tým, že ja si niečo vizualizujem a manifestujem a hovorím, hej. Takže tam som tiež musela, v istom momente prišiel zlom a som si povedala, aha, tak toto není ten, ako sa povie, celý obrázok, hej. Takže tuto je niečo viac. Čiže áno, aj v tej spiritualite som sa posúvala, ale nie už v tom nadšení, ale skôr v tom, že som si povedala, urobila som všetko, ako kázali a napriek tomu tá realita, ten život, to, ako sa cítim, nie je taký, ako sľubovali, že budú. Brali ste to ako nejaké zlyhanie na svojej ceste? Nie, brala som to ako, že ma to niekam posúva a že tí učitelia boli dobrí na ten začiatok a sú dobrí pre tých ľudí, ktorí chcú ísť možno, že ktorí nepotrebujú ísť až tak do hĺbky a ktorí chcú, ako tí Američania, niekedy mám pocit, že im stačí akože mať ten dom, rodinu, prácu a potom dobrý dôchodok. Ale vo mne sa začalo prebudzať niečo hlbšie a vedela som, že tam majú byť iné pochopenie, takže ono plynule vždy prišlo niečo nové, čo ma potom posunulo oveľa hlbšie na tej spirituálnej duchovnej ceste, ako len to, že si chcem manifestovať to, po čom túžim, dom na pláži alebo pekné červené auto. Áno, ono to tak väčšinou býva, poznám to aj sama na sebe, aj na ľuďoch, ktorí sú mi blízki a vidím, ako keď nastúpia na nejakú takúto duchovnú cestu alebo cestu osobného rozvoja, že zo začiatku je tam tá veľká eufória, že nás to tak nakopne, ale potom prídu prvé pády, prídu prvé zlyhania, alebo možno dezilúzia, sklamanie, že to nie je až také, aké som si to vysnívala alebo predstavovala. A tam je potom veľmi dôležité, aby človek to nevzdal. Aby ho to tak nedalo na kolena, že to zabalí skrátka. Ale vy ste to nezabalili, išli ste ďalej a bojovali ste možno aj s takouto nejakou nepriazňou v tom, alebo nejakými tými balvanmi, ktoré vám prichádzali do cesty. Nikto hovorí, že balvan treba obísť alebo preskočiť, alebo si pozbierať tie balvany, ktoré mi padli do cesty a postaviť si z nich dom alebo chrám. Vždy je to len na nás, aký postoj k tej situácii zaujmeme. Mňa ešte zaujíma, Silvia, či ste počas svojho pobytu v Amerike
stretli a boli v bližšom kontakte s nejakými významnými osobnosťami, ktoré vám tiež pomohli v tejto oblasti, či už hereckej, ale aj tejto osobného rozvoja oblasti? Tak súčasťou Los Angeles je nie len Venice, Venice Beach, kde som ja bývala, neskôr bez Hollywood, ale samozrejme, že aj Hollywood. A LA, čo som postupne na to prišla, je ako keby centrum západnej spirituality, že veľmi veľa tých učiteľov z Indie, z východu, tam prišlo už v tých 60. rokoch učiť. Takže v Los Angeles je veľmi veľa ašrámov, aj vlastne slávny učiteľ Yogananda tam má nasledovateľov a spirituálne centrum. Takže tam sa tomu nedá vyhnúť. Je tam, ako by som povedala, že spirituálny je skoro každý. Takže stretla som tam samozrejme aj z toho showbiznisového sveta ľudí paradoxne na spirituálnych akciách. Napríklad Jima Carreyho. Jim Carrey, herec, mal veľkú túžbu a myslím, že má sa vyvíjať duchovne. To som stretla niekoľkokrát. Stretla som Madonu. Ona tiež proste chodila na tie rôzne stretnutia. Stretla som Jeffa Goldbluma, známeho z Jurassic Parku, alebo hral Muchu. Áno, áno. S ním som bola aj na obede, ale maminka povedala, ale nezačínaj si nič s ním, lebo on naozaj vyzerá ako mucha. Bála sa vás, aby ste sa aj vy netransformovali na nejakých mis pod jeho vplyvom snáď. Áno, ale bol ako veľmi, veľmi zlatý spirituálny. Tiež hľadal ženu, nakoniec sa mu to aj podarilo a majú, myslím, dve alebo až tri krásne detičky. Ale pracuje na sebe, aj on medituje, že veľa z týchto ľudí meditujú a pracujú na sebe zvnútra, hoci o tom nevyhnutne nerozprávajú verejne. A potom z tej duchovnej oblasti som napríklad stretla známeho Eckharta Tolleho, ktorý napísal knihu Nová zem, alebo The Power of Now. Myslím, že sa to u nás predá. Sila prítomného okamihu. Sila prítomného okamihu. A to som ho stretla dvakrát na takých privátnych stretnutiach, kde boli aj tieto všetky celebrity, Jim Carrey, Jeff Goldblum. A tam mi on povedal to, čo niekedy zdieľam, že tak ku mne pristúpil. Že to bol veľmi zaujímavý okamžik, lebo tam boli všetci, ako sedeli, on mal vo veľkej škole v univerzite USC, University of Southern California, mal veľký program, tam bolo, ja neviem, tisícky ľudí sedelo v tom auditoriu a potom sme sa všetci presunuli do backstage, ako sa hovorí, teda všetci tieto celebrity a aj ja, lebo som mala proste v nejakom období, som bola toho súčasťou tam, toho spirituálneho Hollywoodu, ako to ja nazývam. A normálne sme stali v kruhu, možno takí 15 ľudia a všetci boli ticho a všetci sa pozerali na toho Eckharta Tolleho, ako na tú najväčšiu celebritu, hej, že tam som tam videla, wow, že je tu Jim Carrey a taký a iné mená, len nevyhnutne neviem, že či by ich naši diváci poznali, ale určite áno, alebo boli vo filmoch, Dennis Quaid napríklad a bolo ticho, iba ten Eckhart Tolle všetci očakávali a on, ako bolo ticho, tak ako on to úplne v pohodičke som ticho povedal, tak bolo tam veľa energií na začiatku, ale potom sme to, myslím, vyčistili. No a potom sa nejak začal každý rozprávať, on prišiel ku mne a normálne mi takto sa mi dotkol hrude a povedal, že vidí, že vo mne vyrastá veľký učiteľ a že mám viac meditovať. Krásne. No to vám úprimne, nemôžem povedať, že závidím, ale prajem vám to zo srdca, zvlášť toho Eckharta, pretože jeho kniha Sila prítomného okamihu stála práve na začiatku môjho vnútorného osobného rozvoja. To nikdy nezabudnem, som išla do nemocnice na operáciu a som sa jednému zo svojich klientov tak posťažovala, že čo ja tam budem čítať v tej nemocnici, ja mám len odborné knihy a učebnice angličtiny a on mi tak povedal, že ja mám jednu zaujímavú knihu, ja vám ju požičiam. Tak a to bol taký zaujímavý moment, on mi priniesol tú knihu a ja som ju úplne že zhotla a tam som vlastne vyskočila možno na cestu svojho osobného a nejakého duchovného rozvoja. Takže úžasné, že ste sa stretli s týmto skvelým človekom, ktorý verím, že má takýto dopad, ako mal dopad na mňa, tak má dopad na životy mnohých ľudí, ktorí čítajú jeho knihy.
Vy ste autorkou jednej veľmi zaujímavej a silnej vety. Ja vás teraz budem, Silvia, citovať. Vy ste povedali, jediný spôsob, ako z problému von, je ísť dovnútra. Mne sa tá veta veľmi, veľmi páči. Pretože ja si to uvedomujem už veľmi dávno, že len práve vo svojom vnútri môžeme spoznať samých seba. Ako Silvia Šuvadová spoznala samu seba? A ďakujem pekne. No, tá veta je vlastne z anglického The only way out is in. Silvia Šuvadová spoznala samu seba ako malé dievčatko som... A to teraz hovorím, keď sa ma ľudia pýtajú, že kedy si sa prebudila, že ten 29. rok to bola tá akcia, hej, kedy sa to začalo diať. Ale už ako malá dievčatku mám spomienky, som mohla mať 8-9 rokov, kedy som vedela, že táto Silvia je len časťou niečoho veľkého, čo je niekde inde. Až som si hovorila, o, aké smutné, že keď vlastne raz odídem z tohto sveta, tak už budem súčasťou toho veľkého a nebudem mať tie isté myšlienky, tie isté pocity a tak ďalej. A tá moja túžba učiť bola vždycky vo mne, som chcela byť učiteľkou alebo psychologičkou a myslím si, že ako väčšina ľudí, čo sa prebudí, Lenka povedia, že cez to utrpenie sa človek prebudil. A ja som v tých 25 rokoch už bol Kolia natočený, ale to bol práve okamžik, kedy mi zavolal ten americký režisér Patrick Randall na pevnú linku k maminke, kde som bez toho, aby som to vtedy ešte vedela pomenovať, sedela v tom prítomnom okamžiku a úplne tom, ako sa povie, dropped, ako vpadla hlbšie do tej prítomnosti. Naozaj som cítila, že tam to je bezmyšlienkovitý stav. Len som vedela, že mám 25, skoro 26 rokov v tom momente, že sa cítim unavenou, starou, vyčerpanie, som vo vzťahu, ktorý nefunguje. Mala som od helikobaktera v žalúdku chorobu cez extrémnu alergiu na roztoči. Ja som len videla záslonu a už som kýchala. Mala byť v izbe, kde boli koberce. Mala som konštantný zápal močového mechúra, ale taký, že mi doktori nevedeli vôbec pomôcť. To boli každovečerné extrémne bolesti. A bola som rezistentná na antibiotika, lebo som stále jedla na ten mechúr a na tiež chronický zápal hrdla v divadle z alergii antibiotika, čiže antibiotika pomáhali. Čiže to moje... A plus som nespávala. Lebo som, samozrejme, že som nevedela meditovať, alebo som nemala tie informácie o tom, že treba aj počas dňa meditovať, aby si tá duša, proste aby sme sa nejakým spôsobom spoznali. A potom sa to dialo v noci. Samo. Mm-hmm. Čiže ja som v podstate došla do bodu, kedy som si v tom byte u maminky v Dolnom Kubíne, kým ona bola v robote, hovorila, ja viem, že to takto nemá byť. Toto není život, ktorý som tu prišla žiť. Ja to viem. Ja neviem ako, ale to viem. A v tom momente Lenka zazvonil telefón a ten americký režisér volal. Po anglicky som ho nerozumela, tak som zložila. Som si myslela, že to bol sestrin vtedy fiancej. Snubenec, budúci manžel Laco. A potom mi volali a už mi to aj prekladali. Takže preto vravím, že verím v to, že človek má nejaký ten osud. A že ja do tých 25 rokov som naozaj mala trpieť. Aj keď niekto by si mohol povedať, veď si bola na titulkách a bola si v Oscarovom filme a mala si robotu. Ale v podstate vnútri som trpela, tie emócie ma boleli. Ktokoľvek si o mne čo zlé pomyslel, tak ja som to hneď cítila a ma to začínalo znútra zožierať. A to fyzické telo extrémne na to reagovalo, takže... Ja som sa v Amerike úplne vyliečila. Ja mám teraz 50 rokov a musím si zaklopkať. Som úplne zdravá. Tak klopkám aj ja za vás. Verím, že mikrofón to nestrhlo. Takže keď ste sa vlastne spoznali samu seba, tak ste možno povedať tak, že ste úplne pochopili celú svoju existenciu, že ste začali cítiť a vnímať a počúvať aj svoje telo fyzické, ktoré vám niečo signalizovalo a hovorilo a že sa to potom odrážalo aj vo svojom vnútri a že ste išli na tom, v tom sebaspoznaní dovnútra, do seba? Možno to aj tak povedať? Alebo ako ste to prežívali vtedy? Keby sme mohli ako tú chronológiu si vysvetliť, dajme tomu, že sa zaoberám teraz tých 20 rokov tou spiritualitou, tým duchovnom, akokoľvek si to každý zase nazve, tak začala som tým povrchom, zákon príťažlivosti, chcem si manifestovať svoje túžby, áno. Lenže tým, že si budem manifestovať svoje túžby, že chcem byť Bond girl, čo som naozaj manifestovala, som bola aj na stretnutí v Londýne, som bola medzi poslednými 10 finalistkami.
ale jednoducho, teda nedostala som to, ale dostala som sa veľmi blízko, takže som to mohla naozaj to, že si predstav, ako to chutí, že máš to stretnutie s tou castingovou režisérkou, to sa udialo. Že si to k tomu pričuchli, doslova sa hovorí. Doslova, som bola veľmi blízko, hej, to, ono zase to není také, že si manifestuješ proste všetko, hej. A nie je to tam iba pre mňa, aj tí druhí si môžu manifestovať, tak potom na tom konci niekto to musí dostať, hej, ale dajme tomu 10 manifestátorov sa stretlo, hej, na konci. Ale zistila som, že to nie je dosť hlboké. Takže áno, potom som pochopila, OK, tak tá vizualizácia to je ako keby tá hlava, ale potom máme aj tie emócie, čo pre mňa je, by som povedala, gro, absolútny základ všetkého. Potom máme to duchovno, čiže ten, tú dušu, ten spirit, sa napojenie sa na to svetlo. No a potom máme, keďže my nie sme len tam hore, aj naše milované fyzické telo, ktoré niektorí učitelia, podľa mňa, tým to nemyslím ako súd, ale nevenujú sa mu dostatočne a trošku zanedbávame to, že my sme v prvom rade pozemšťania. Áno. Teraz sme tu v duálnom svete a kým žijeme v duálnom svete, tak máme aj telo. A to telo nám vlastne sprostredkúva všetky tie úžasné zmysly a vnemy cez konkrétne zmyslové vnímanie. Čiže mali by sme mať k tomu telu adekvátny postoj zaujatý, aby sme nepreháňali, aby sme ho nepodceňovali a zase aby sme nepreceňovali, aby sme neboli len na to telo zamerané. Zameraný. A keď ste rozprávali o tých manifestáciách v zmysle zákona príťažlivosti, tak tam mi napadlo, že áno, keď ide človek po povrchu ešte v rámci tohto, takého prvej tej eufórie, tak si je možno ani neuvedomuje, že je dôležité vedieť si manifestovať správnu vec. Lebo my niekedy máme pocit, že áno, toto chcem, ale nakoniec zistíme, že to pre nás nie je dôležité. A že keď si manifestujeme, tak ako vy ste povedali, jednu vec si manifestovalo naraz niekoľko ľudí, no tak nemohli ich všetci tú jednu vec dostať. Čiže logicky tí ostatní, ktorí tam neúspeli, si manifestovali nesprávnu vec, lebo to pre nich nebolo to dobré, to správne. A mne to pripomína aj situáciu, keď sa ľudia modlia k Bohu a vyprosujú si od neho niečo do tohto života a ono to stále neprichádza, ten Boh im to nedáva. To je tiež niečo ako taká manifestácia, ale nie tam iný nástroj zvolený k tomu. A potom až ten človek si uvedomí, aha, tak Boh predsa vie, že toto pre mňa nie je dobré. Aj napriek tým mojim úpenlivým prosbám a modlitbám mi to nedal. Čo si o tomto myslíte? No, to ste krásne povedali, Lenka. Úplne s tým 100% súhlasím. Ja dodávam, keď sa, už nechcem teraz povedať, keď si vizualizujem alebo manifestujem, ale keď cítim, že možno, že niečo tam je pre mňa, dodávam, že ak je to pre dobro všetkých a pre moje najvyššie dobra. Čiže ak je to toho súčasťou toho môjho plánu životného. Tá manifestácia, samozrejme, že to ako... To oni učia a tie úplne základné informácie o tom zákone príťažlivosti, to je v podstate manifestácia trošku z toho ľudského ega, z tých túžob, hej? A to je veľký chyták, že po čom my túžime. A treba si uvedomiť, že my manifestujeme ako keby taký kotol, guláš sa tam varí, my manifestujeme so všetkým. Čiže ak máme v sebe zaseknuté, zamrznuté traumy, bolesti, na ktoré sa nechceme pozerať, lebo to my nechceme byť, my chceme byť len to pekné, tak tá trauma, tie bolesti, oni tiež vyburujú a majú magnetickú silu a manifestujú. Čiže preto tá manifestácia je nedokonalá, lebo aj my sme zatiaľ ešte nedokonali. Takže ja sa vo veľkom venujem práve tomu čisteniu tých emócií, tej transformácii tých negatívnych energií, negatívnych, ale preto, lebo sa musia pretransformovať, aspoň na neutrálne, v nás, lebo my manifestujeme celým tým, kým sme a nielen proste tou jednou časťou, ktorá si zmyslí, že chcem toto a toto. Takže áno, aj tí ľudia, ktorí sa modlia, myslím si, že dôležité je to, že my si uvedomiť, že my sme v tretej dimenzii, kde máme veličinu času a že my naozaj môžeme zhodnotiť, a keďže mám 50 rokov, tak sa už dokážem pozrieť na ten svoj predchádzajúci život a vidieť, aha, toto sa mi zdalo, javilo ako negatívne, že ma nikto tam hore nemá rád, ale muselo sa to stať, lebo to všetko, čo nasledovalo potom, hej. Takže ako keby my, ak sa nám dnes niečo stalo,
tak to nedokážeme úplně vyhodnotit. Potřebujeme ten čas na to, aby jsme se mohli zpětně pozrieť, aha, ono to naozaj bylo pre moje dobro. Takže tam ten čas je tiež trošku taký chyták, že nám komplikuje tu perspektivu. Áno, veľmi pekne ste to povedali, keď ste rozprávali, tak mne napadol taký obraz, že v súvislosti s tým časom a s odstupom a s lepším zhodnotením toho, čo sa nám dialo v minulosti, že keď sme v tých okolnostiach ako keby zošrotovaní, tak sa nachádzame niekde ako keby v nejakej zajačej nore alebo, a ani nevidíme poriadne okolo seba. Ale potom, ako keby zasa dostaneme ten dar, že vyletíme nad, možno vidíme to z vtáčej perspektívy a až vtedy, keď sa dívame na to zhora, tak vidíme tie ďalšie súvislosti a tie ďalšie momenty, ktoré mali na to vplyv, ale keď sme boli v tom ponorení, v tej nore, tak sme ich nevideli. A ten odstup času nám vlastne dá taký dar pozrieť sa na to ako keby zhora, z lietadla alebo z balóna, to už je jedno, kto rád čím lieta. A vtedy vidíme tie detaily. To je ako keď som v meste alebo v nejakej krajine a prichádzam sa tam niekde po lúke, tam napravo vidím je les, naľavo je nejaký potôčik, vpredu predo mnou sú nejaké polia, ale ja mám to vnímanie toho svojho okolia obmedzené. Ale ten, kto sa na mňa dívá hore z lietadla alebo z rogala, tak on vidí oveľa viac a vidí tie súvislosti, ktoré ja vtedy nevidím. Čiže je to asi, ja to asi takto vidím, že by som si dovolila k tomu, čo ste povedali, to takto pripojiť. Ešte v angličtine sa ešte krásne povie, že teda preklad z angličtiny je, že pre stromy nevidíš les. Áno, mm-hmm. A to je presne o tom, krásna myšlienka. Ja som to povedala možno v 20 vetách a vy ste to povedali teraz touto jednou vetou. Mne sa stalo, keď som sa naozaj že začala venovať tomu osobnému rozvoju a nerobila som to preto, že by som nejako chcela sa meniť alebo že by som niečo chcela dosiahnuť, ale jednoducho som vnútorne cítila, že to teda potrebuje. Ja už som nastúpila ako keby do nejakého vlaku a už som sa v tom vlaku viezla. Je pravda, že som potom prechádzala, menila som vagóny, že som z toho povrchného išla potom hlbšie a hlbšie. Ale potom boli v mojom živote, ale teda ešte stále sú ľudia, ktorí sú mi pomerne dosť blízki a ktorí ma predtým veľmi dobre poznali až dôverne. A začali sa ku mne zrazu správať inak, keď som sa ja zmenila. Lebo takáto práca na sebe a poznanie samého seba prináša zmeny do života toho človeka, ktoré sa prejavujú aj navonok. Ja som začala mať iné postoje k niektorým veciam, začala som sa inak vyjadrovať, bola som otvorenejšia, už som sa nebala povedať aj tvrdú, možno nepríjemnú, nemilosrdnú pravdu človeku, čo som vtedy mala vždy zábrany, ale teraz som mala, zrazu som nadobudla silu na iné veci. A tým ľuďom sa to zrazu nepáčilo. A dostávala som také informácie, že ty si sa zmenila a mala by si sa nad sebou zamyslieť a ty si iná a nie je to dobré. A stalo sa vám niečo podobné, Silvia? A ako ste to vtedy zvládli? Ako ste sa s tým vyrovnali? No, áno, to je ako keby by som povedala súčasť toho všetkého. Musíme si uvedomiť, že zase z toho balónika, ako ste povedali, alebo musíme rozšíriť tú svoju perspektívu a trošku si možno dohľadať informácie, že sa nachádzame v časoch na Zemi, kedy sa menia dve obdobia. Kedy ideme úplne do astrologie, tak sa začína vek vodnára, čiže sa ako keby tie dve obdobia, ktoré možno trvajú 26 tisíc rokov, míňajú, menia a zase nás to už tlačí do takého znovu zrodenia toho svetla a tej lásky. A teda to staré musí odpadávať. A my, keď si zoberieme históriu posledných niekoľko sto rokov, čo sa dialo, áno, ideme do Ameriky, ideme proste Indiánov amerických vyhnať z rezervácií, lebo ideme zlato ťažiť a doláre a Wall Street a Hollywood a celebrity a hurá. Proste, a hurá, a chcete podnikať tak z pláže a 1 000 000 eur si takto zarobíte za jeden rok. A toto sú vlastne hodnoty, ktoré nám tá odchádzajúca doba prezentovala, že sú tie správne, áno. Nie, že vyčistíte sa všetky svoje traumy, všetky bolesti, svoje detstvo, ale manifestujte si život na pláži a 1 000 000 eur za rok si zarobíte, ak si kúpite tento program. Hej? Takže
z tohto my odchádzame, toto sa rúca. Aj karmickí ľudia proste už začínajú mať lekcie s tým, že toto takto nefunguje. A to svetlo, tá láska sa tlačí. No ale to staré, ako zubami nechtami sa drží, a či to už bereme na tej najväčšej úrovni, povedzme, že to sú globalisti, ilumináti, alebo v tých najbližších rodinných vzťahoch, tak ako narodenie dieťaťa, tak aj narodenie nového veku je sprevádzané množstvom situácií, ktoré pre toho svetelného pracovníka, čo chce vstať ako taký Fénix, mm-hmm. môže vyzerať ako nespravodlivé, bolesť, a samozrejme, že je ten človek oslabovaný, a tam prichádza práve to, že ten človek musí mať extrémne dobrú spirituálnu výbavu, tie spirituálne náradie, aby to vydržal, aby ten pracovník svetla, posol svetla, bojovník svetla, napriek tým nepriaznivým okolnostiam, ktoré ale sú pochopiteľné, lebo inak sa to nedá, to zrodenie toho nového, vydržal, či sú to už útoky bulváru, verejnosti, alebo postupnú transformáciu tých najbližších, čo samozrejme ja za tie roky, lebo to už je veľa rokov, 10-20, vidím, že aj tí rodinní príslušníci si postupne na to zvykli, takže vám, Lenka, rozumiem, že je to náročné, ale je to proces. Ja vždy, keď sa mi niečo takéto udeje, sa snažím potom ísť do mňa, do situácie a nájsť to, dať si obrázok tej osoby a vraviť, kde vo vnútri ma toto bolí, a idem dovnútra seba a nachádzam to, čo mi tá osoba chce ukázať, čo je vo mne na ďalšiu prácu, na ďalšiu transformáciu. A potom vidím, že keď sa mi podarí niečo veľké v sebe vyliečiť, vyriešiť, pretransformovať tú bolesť, tak zrazu tá vonkajšia realita na to zareaguje. Ale zase nezareaguje, nie že príde niečo úžasné, ale že sa niečo staré zrazu zrúti. Alebo niekto povie, ja odchádzam, lebo vlastne on už nemôže byť v tej novej energii. Aj keď si on myslí, že on je v práve a má pravdu, ale tá zmena nastala vo mne a tá realita musela zareagovať. Hej? Takže sme v podstate vo vojne svetla a tmy. Alebo sme vo veku na Zemi, kedy sa rodí nový vek, zlatý vek. A som presvedčená o tom, že všetci, ktorí sme tu, ktorí cítia, že chcú na sebe pracovať a chcú pomáhať iným, či už takýmito rozhovormi alebo nejakými inými programami, školami, ktoré sú zamerané na iné ako na ten povrch. Na ten konzum. Že na ten konzum, na tie nové hodnoty. Som presvedčená, že my sme tu na tejto zemi, v týchto telách, v týchto životoch, či už je to Lenka alebo Silvia, zámerne, že sme si to my vybrali, že nie sme žiadnou obeťou, alebo sme prišli pomôcť vytvoriť ten nový svet. A niečo takéto veľké nemôže byť jednoduché. Mne sa až slzy tlačia teraz do očí od dojatia, pretože každé jedno slovo, ktoré ste teraz povedali, ja s každou jednou vetou sa absolútne stotožňujem a som veľmi vďačná, že toto odznelo a že ste toto povedali. Až mi vypadla niť, normálne neviem, že čo som... A už viem, čo. Už viem, čo, Silvinka. Chcela som sa vás pýtať, vy ste niekoľkokrát spomenuli čistenie, že sama si očisťujete nejaké negatívne veci. Môžete nám prezradiť, aké nástroje na to používate? A teraz ma aj zaujímať, či je medzi nimi aj uzemňovanie. Lebo aj to je téma, o ktorej by sme sa dneska chceli trošku porozprávať. Áno, Lenka, výborná otázka, pretože ja som bola veľmi neuzemnená kedysi. A práve keď som, ako sme sa rozprávali pred chvíľkou, odchádzala z tých, bez súdenia, len ako v jednoduchosti, lebo sme stále na zemi a musíme používať slova, tak z tých povrchnejších učení a techník, kedy som šla do tých hlbších vecí, hlbších a vyšších, tak som vlastne cez to, že doslova vyletela na mňa jedna kniha v jednom spirituálnym obchode v Los Angeles, som sa dostala k informáciám o zázračnom mestečku v Severnej Kalifornii, ktorá sa volá Mount Shasta, kde bola takzvaná Mystery School, mystická alebo mysteriózna škola, a ktorú viedla učiteľka Američanka Amora Kwan Yin. A ja som to vzrušenie, to sa dá porovnať len s nejakým upadnutím do kómy.
Až také silné to bolo. To bolo od potenia cez bytie srdca, cez normálne sa trasenie, takže som vedela, ktorá bije, tak učiteľka Amora mala normálne dostupné na internete číslo, ja som jej zavolala a ja som sa zistila tom, že na druhý deň v Mountchaste sa začína level 1, hej, stupeň 1, úroveň v mystickej školy. Hneď som si to postala na mape, no dobre, bolo to 600 mil, čiže 12 hodín šoferovania, ale v tom momente by to bolo jedno. A ja vravím, ja normálne sadnem do auta a som za 12 hodín tam. A učiteľka povedala, no, dear, drahá, ty si tak extrémne neuzemnená a z tohto stavu ty nemôžeš prísť a študovať so mnou. Povedala, odhadujem to tak na pol roka, objednaj si moje knihy, moje kazety, uzemňuj sa 50 krát za deň a potom ťa možno pripustím k tomuto štúdiu. Takže tam bolo veľké sklamanie z tej euforie, ale potom prišla o týždeň krabica s kazetami, s CD-čkami a ja som začala samoštúdium a prípravu na tú mystickú školu, ktoré pozostávalo hlavne z uzemňovania. No a ako vlastne to uzemňovanie prebieha? Viem, že vy sa uzemňujete stále, každý deň, nie len vtedy, v rámci prípravy na to tej mystickej školy. Takže povedzte nám, prosím, k tomu viac. No, uzemňovanie je, že ja som vlastne bola veľmi napojená v tom čase na tie vyššie energie. Áno, mala som rôzne spirituálne mystické zážitky. Proste som si myslela, že vlastne spiritualita je vlastne tam hore. Ale našou úlohou je priniesť nebo na zem, áno, lebo sme, aj keď sa niekto môže cítiť ako mimozemšťan, tak sme tu na Matke Zemi, ktorú nazývame aj Gaia a ona, aspoň ja tomu tak rozumiem, má vo vnútri Zeme nejaké také kryštálové jadro, my sme sa to učili, že vo veľkosti New York City, ktoré vyžaruje vlastne tú gravitáciu, tú magnetickú energiu, to všetko a tá naša Zem je vlastne živá bytosť, ktorá tiež už má tohto všetkého dosť, ťaženia všetkého, to jej telo je tiež unavené a ona veľmi už tiež chce ísť do toho nového veku, tiež už chce, aby proste sme jej namiesto toho, že idem mať konzumný život, plastové fľaše, ja neviem, McDonald's a tak ďalej, a tak ďalej. Ona už tiež by chcela mať, hostiť na svojom tele, na zemi ľudí, ktorí jej ďakujú, ktorí proste sa k nej správajú s láskou, tak jednoducho to napojenie sa, ak niekto chce byť spirituálny, ja tomu teraz rozumiem spätne, čo mi tá moja učiteľka Amora hovorila, my musíme sa najskôr udomácniť na tejto zemi a teraz sa začať uzemňovať. Takže to uzemňovanie ja som začala vizualizáciou, že teraz mi tie roky tej vizualizácie padli absolútne vhod, lebo pre mňa už nie je problém si zastaviť myšlienky a sa na niečo sústrediť. A teda som sa začala uzemňovať, doslova som si napísala na ruku grounding, to je po anglicky uzemňovanie, G-čko, aby som sa stále uzemňovala. A v podstate som si predstavovala, že ako energeticky, alebo vizualizačne som si predstavovala, že ako teraz sedím na stoličke, tak som sedela na nejakom pníku a že som súčasťou toho pníku a že z mojej kostrče ľudia sa hovorí, že by to malo byť z druhej čakry, čiže z nášho podbrúška, kde sú ženské orgány. U mužov údajne stačí z prvej čakry, čiže z tej kostrče. Zapúšťame doslova, že korene a idú cez všetky vrstvy zeme až do toho jadra a toto robí pravidelne, už cíti, že tá energia my naozaj posielame dole a že tam sa spojí s tým jadrom a zrazu úplne iná energia ide nazad hore nejakým takým tunelom alebo koreňmi. Ja mám aj veľmi peknú meditáciu na mojej www.silviasuvadova.sk stránke. Liečenie, relaxácie, uzemňovanie, kde dokonca zapúšťame korene a s tými koreňmi sa vo vnútri zeme spájame so všetkými ľuďmi. Čiže my sme aj prepojení s tými ľuďmi nielen tak, že sa na seba pozeráme, ale doslova aj v zemi. Hej? Čiže uvedomovať si tú zem a pracovať s ňou je
neskutočne dôležité. No a teraz, či ja mám aj tie svoje programy, aj čo teraz som robila transformačný august, tak tam, keďže bolo leto, som prosila ľudí, že ak naozaj chceme, to sme mali 28-dňový online program, každý deň, rapidná transformácia, každý deň boli nejaké iné meditácie, cvičenia, ale jedno cvičenie, čo bolo na každý deň a povinné, bolo, že výjsť vonku každý deň bosý a pochodiť si po tej zemi tými chodidlami a cítiť ju, pretože tá naša zem je zázračná a liečivá a je čas, aby sme sa s ňou znovu spojili. Úžasne ste. Ja som hltala každé jedno vaše slovo o tomto uzemňovaní a aj o tom, ako ste hovorili, ako sa zem mení. Ja napríklad, niekoľko mesiacov dozadu som si zrazu začala uvedomovať, mňa začala fascinovať obloha. Obloha je zrazu úplne iná, ako bývala kedysi. A mám taký pocit, že je to práve preto, že aj tá naša Matka Zem prebieha istými transformáciami aj na tej fyzickej úrovni, nielen energetickej, že je to tak spojené a ja to vidím na tej oblohe. A keď ste rozprávali o tých koreňoch, tak ja samozrejme chodím každé, minimálne trikrát denne, idem, ja už chodím bosá všade, to som vám včera rozprávala, ale chodím vyslovene, že ísť do záhrady, bosá, aby som bola v kontakte s tou zemou, pôdou, a sú tam stromy nasadené a ja niekedy úplne mám pocit, že ja zapúšťam korene a že sa mi prepletajú s koreňmi tých stromov a je to úžasný pocit. A tiež ako vy ste hovorili, že sedíte na pníku a predstavujete si, že ste súčasťou tej prírody, tak ja takisto, keď tam stojím bosá v tej záhrade, v podstate je to istá forma meditácie, že tiež vypustím všetky myšlienky a vnímam všetko, čo je teraz a tu, čiže každého jednoho chrobáčika, každú jednu včielku, muchu, počujem vtáčiky, ako čirikajú. A naozaj mám pocit, že som súčasťou tej prírody. Ja som za to nesmierne vďačná. A tiež cez tie chodidlá vnímam tú našu Matku Zem ako živú bytosť. Vôbec si nemyslím, že je to len nejaká obrovská halda nejakých skál a hliny a kameňov, ale že je to naozaj niečo, čo je úžasné živé. A koniec koncov, človek predsa patrí do prírody. Človek nevzišiel z paneláku alebo z bytu ohraničeného stropom, stenami a podlahou, ale človek predsa vyšiel z prírody a do tej prírody by sme sa mali navracať, lebo ja aj na vlastnej takej tej osobnej skúsenosti viem, že aj po tej fyzickej stránke, aj po duchovnej stránke ten kontakt so zemou a s prírodou je naozaj liečivý a prospešný, tak ako ste aj vypovedali. Ja som dokonca nedávno pozerala taký krátky dokument, kedy doktor zobral krv jednej staršej pacientke, možno že 70 plus 80 ročnej, a ukázal všetky tie krvinky a povedal, toto ako sú, to je nezdravé, to znamená, že tie krvinky sú choré, ako sa pohybovali. A potom normálne to filmovali v reálnom čase, zobrali túto pani vonku do parku alebo do záhrady, vyzuli ju, doslova museli pridržiavať, aby mohla chodiť, a 2 hodiny chodila a bola len na zemi. Následne prišla nazad do tejto doktorovej kancelárie, zobrali jej krv a tie krvinky vykazovali zdravý stav. Čiže trvalo tejto pani 2 hodiny, aby sa v nej to všetko napravilo. Nevravím, že to možno ten stav ostal. Áno, to by bolo výborné, nemocnice by boli prázdne. No veď toto nepotrebovali by sme lekárov ani lieky, no. Čiže neviem, či s tým vy máte skúsenosti, ale ja si myslím, že doslova sa dajú vyliečiť niektoré choroby, ktoré si ja myslím, že sú vlastne od tej druhej čakry, čiže to podbrúška smerom dole. To znamená, tá naša časť tela energeticky, ktorá je viac spojená s tou zemou, že členky, nohy, klby, kostrč, aj časť podbrúška, že toto všetko je spojené so zemou, a ja si myslím, že kebyže človek ide naozaj a chodí možno hodinu bosý po lese, ja tu mám les, keď idem na prechádzku s netierkou, tak sa vyzujem. A áno, sú tam aj tie kamienky a nerovnováhy, bolí ma to trošku všetko, ale to sú zase, sme si hovorili, tie akupresúrne body, čiže tam ešte aj to, masáž. Ja sa len niekedy čudujem, ale na druhej strane to zase chápem, že prečo sa toto neučí v školách a prečo toto neurobia malým deťom, že prečo ich nevyženú. A teraz sa povyzúvame
a nielen na slniečku, ale aj na zemi a hráme sa bosí. No dobre, raz za čas, hej, niekto povie niečo, sa môže stať, pichne sa dobre, ale ten risk, hej, je tak malý, minimálny v porovnaní s tým, že tam doslova, nech si to niekto skúsi, nech diváci, ktorí nás teraz sledujú, začnú chodiť, kým je leto, jeseň, kým nie je zima, po vonku bosí, nech sa spájajú s tou zemou a nech nám potom napíšu, že či náhodou im neodídu nejaké chronické choroby, ako vravím, z toho podbrúška smerom dole. No ja som vám to včera spomínala, ja keď som po 10 dňoch, keď som začala chodiť bosa do záhrady, tak asi po 10 dňoch som si zrazu uvedomila a to prišlo samé to uvedomenie, že čo to je, veď mňa zrazu nebolia kríže, ktoré ma boleli roky. Ja som mala chronickú bolesť krížov a zrazu ma tie kríže prestali bolieť. A potom som si uvedomila, že keď chodím už stále bosa, aj všade, aj do obchodu, aj vy ste včera boli taká prekvapená z toho, keď ste sa ma pýtali aj do obchodu. Áno, aj do obchodu. Tá noha, úplne tie svaly tam úplne inak sú slobodné. Začnú sa zapájať aj tie svalové partie, ktoré v topánkach nemajú šancu byť akčné a byť úplne že plne funkčné. A ja som si to tiež neuvedomila, ale zrazu som pochopila, že po asi 12 rokoch ja teraz mám prvé leto, keď mne neopúcha ľavá noha, pretože ju mám dvakrát operovanú pred 12 rokmi a mne každé leto nabiehal členok a ja teraz úplne žasnem, že mne vôbec neopúcha. A ja som žiadne tabletky nebrala, ani neberiem nič, len skrátka chodím bosa. Takže má to naozaj efekt taký, že to aj na tej fyzickej stránke sa objaví. Tak ďakujeme Matičke Zemi a ďakujeme Lenke, ďakujeme. Že proste sa na to podujala, lebo ľudia niekedy, ja to chápem, to sú tie skratky, ale skratka neexistuje ani v spiritualite. Mne ľudia píšu, keď sa im zrúti svet, alebo keď príde nejaká obrovská kríza, hej, že Silvi, čo mám robiť? Daj mi prosím ťa náradia. Hej, napíšu na Facebook. Ale to sa nedá. To jednoducho človek, ja to stále hovorím, že človek sa musí pripravovať na tú krízu a musí mať tie náradia a musí pracovať na svojom uzdravovaní a meditovať na to, aby keď sa niečo stane, tak to dokázalo ustať a zvládnuť. Preto som vytvoril vlastne aj tú školu teraz, aby sme sa posilnili, aby keď príde zase niečo zvonku, si niekto vymyslí, že teraz toto je na zemi takýto problém a budete zavretí v domoch, aby človek povedal, OK, tak ja idem dovnútra. Jediná cesta z tohto vonku je ísť dovnútra a ja už teraz viem, čo v tom vnútri mám robiť. Ste sa pýtali, Lenka, na tie energia, emócie, tak to nás práve tá, ako s tým pracovať, to práve som bola prekvapená, keď som potom šla študovať do tej Mystery School, do tej Mount Shasta, do tej mystickej školy, že tam to nebolo len o tých proste osvietených majstroch, bytostiach svetla, dimenziách, energie, veľkom centrálnom slnku, to všetko. Ale tam to bolo o uzemňovaní aj a tam to bolo dobre a poďme si teraz prijať tie vysoké energie, to je vlastne to, čo aj ja učím, že to je tá vertikálna cesta vývojová, to znamená, ideme extrémne vysoké energie nasiaknúť, ale potom ideme extrémne hlboko do tých našich najväčších, najhlbších traum, pretože to inak nedá. A potom je tá horizontálna, kedy človek môže, ako sme si tiež hovorili včera, v Amerike majú všetci svojich šrinkov, čiže terapeutov, a prežijú 30 rokov túto v tomto horizontálnom vnímaní toho svojho vývoja, ak sa to vôbec dá nazvať vývoj. Áno. Ale to je takéto prešlapovanie, možno, že niekedy idú troli linku vyššie, hej, že wow, teraz sa mi darí, ale není to dostatočne vertikálne prečistené, tak potom zase spadnú nižšie, potom sa tam možno nejaké 2-3 roky, ak teda prežijú bez liekov, lebo tam tiež antidepresanty sú proste novodobé cukriky. To je tragédia. Takže naozaj tento svet potrebuje veľkú očistu, podľa mňa. A sa vrátim k tej Amore, tej mojej učiteľke, že to bolo veľmi príjemné zistenie a uvedomenie v tej mystickej škole, že nič není menej a nič není viac. Že nie je viac to, že ja mám nejaký mystický zážitok a že proste vidím nejakú bytosť svetla. Nie je to viac, ako je ísť do lesa a uzemniť sa, alebo ako je ísť do tej meditácie a plakať a kričať a ísť do tých bolestí toho malého dievčatka, ktoré vtedy nevedelo, že dostať
trojku na vysvedčení z matematiky není koniec sveta. Áno, áno. A nechcelo sa jej už ani žiť a tak ďalej, hej. Takže vlastne to všetko si musíme my pospájať a uvedomiť si, že tá spirituálna práca, tá správna je zahrnutie úplne všetkých aspektov nás a tej práce s tými aspektami našimi, že není nič viac ani menej. Áno, není menej nejaká moja starka, čo napríklad žila v domčeku v párnici a každý deň ďakovala slniečku a každý deň ďakovala zemi. Ona ešte aj mňa volala slniečko, lebo povedala, že slniečko je to najviac, hej? A pritom to bola jednoduchá žena, ktorá ju nebavil televízor, tak si všetci mysleli, že je čudná. Ale teraz, keď sa na to pozriem, tak ona vlastne bola taký guru. A bola takže šťastná. Tak, a bola, tak, a bola šťastná. Bola šťastná, bola, verím, že absolútne šťastná. No ja mám počas dnešného vysielania, Silvia, s vami mám úsmev okolo hlavy. Nestáva sa mi to bežne a veľmi, veľmi som šťastná, že sa môžeme takto rozprávať. A tam, ako ste hovorili, že ľudia v tom osobnom alebo spirituálnom rozvoji často tlačia na pílu. Mne to tak aj vychádza, že často tlačia na pílu a pritom stačí niekedy úplne, že jednoduchá vec. Nechať veci, nech sa dejú. A to sú tie stavy, o ktorých ste aj vyhovorili, že teda ísť aj do seba a ísť aj teda do tých takých širších perspektív. Povedzte nám ešte na záver nášho srdečného rozhovoru, aj keď mi je ľúto, že sa teda náš rozhovor chýli ku koncu, ale ešte o tom, čím momentálne teraz žijete, na čom pracujete, čo vám robí najväčšiu radosť. Tak momentálne, ako som spomínala, trošku som založila spirituálnu školu. Toto som mala v mysli už niekoľko rokov, ale ten správny čas je vždy vtedy, keď to má byť, ako ste teraz veľmi pekne povedali, že tam musíme nechať plynúť a nesiliť. Ono sa to stane, keď sa to má stať. Nemôže sa to nestať, tak ako mne sa musel ten kolia stať a musel vyhrať ten kolia Oscara, lebo by som inak nešla do Ameriky, lebo by som sa neprebudila, lebo by som tu teraz nesedela, takže teraz spätne, áno, že to je tá veličina času, že tých 50 rokov toho života dovolí už mať tú perspektívu toho iného pochopenia. A založila som spirituálnu školu Silvie Šuvadovej, kde práve ľudí, to je online škola, beriem na túto, ako sme si hovorili, Lenka, vertikálnu cestu, že napríklad prvá lekcia je spájanie sa s tými najvyššími energiami, s našim vyšším ja, ale potom zase pôjdeme až do hĺbky a budeme hľadať, kde naše telo schováva rôzne veci a samozrejme práca s myšlienkami, energiami, so všetkým možným. Jednoducho by som chcela mať teraz ľudí, s ktorými budem pracovať dlhodobo a to nám práve dovolí ísť hlbšie. Takže to si môžu, milí diváci, asi budú aj nejaké linky pripojené, ale moja webová stránka je jednoduchá www.siliasuvadova.sk, tu máme aj niekoľko meditácií. Súčasťou tejto spirituálnej školy je prístup neobmedzený k asi 40 meditáciám a k 4 online programom, ktoré som mala, aj ten transformačný august, tú rapidnú transformáciu, čo som spomínala. Je súčasťou aj privátna facebooková skupina, kde som v neustálom napojení a kde odpovedám ľuďom na otázky a kde hovorím ako vo Vegas, čo sa stane v Las Vegas, ostanem v Las Vegas, takže to máme my tiež také moto a to v podstate sme, aj keď predtým, než som šla študovať do tej mystickej škole do Mount Shasta, tak sme museli podpísať ešte vtedy také krédo, to volala Amora, že vlastne zdôverovať sami sebe s tými najväčšími tajomstvami, traumami, lebo ten človek to musí všetko pustiť, aby to mohlo byť vyliečené. Takže ja si práve to myslím, aj to ste Lenka spomínali, že niekedy tí naši najbližší nás nechápu. A preto ľudia majú takú túžbu nachádzať si tých podobných ľudí, ktorí chápu, lebo sa spolu môžeme posúvať vyššie a ďalej. A čiže v tej facebookovej skupine by som chcela vytvoriť aj takú komunitu, čo mám rodina našej duše. A teda ľudia budú dostávať každý štvrtok jednu meditáciu, jednu audiolekciu, nejakú mantru na celý týždeň a ja potom ich sprevádzam a máme aj živé vysielanie v facebookovej skupine. A človek sa môže do tejto školy prihlásiť kedykoľvek, aj neskôr.
len si to potom bude musieť všetko dobehnúť, lebo my v tej facebookovej skupine ideme v reálnom čase. Takže by som chcela všetkých pozvať, kto má záujem na sebe pracovať. Nie sú to nejaké horibelné sumy. Ja sa samozrejme vždycky snažím, aby si to mohol dovoliť temer každý, ale viem, že niekto sa zase momentálne na tej placke, na tom horizontálnom nachádza v nejakom nedostatku. Takže vždy sa dá dohodnúť, ale v podstate to máme nastavené tak, že je to členské, 33 € mesačne, ale pri polročnom členskom je prvý mesiac zadarmo, pri ročnom 2 mesiace zadarmo. Je to tak, aby vlastne mohla byť nejaká rovnováha, lebo to musíme vybalansovať, všetko niečo stojí a žijeme na tejto zemi a všetci musíme nejakým spôsobom si pokryť tie základné životné potreby, takže preto tam proste musí byť nejaká tá energetická výmena. Zatiaľ žijeme v trojdimenzionálnej realite a tie peniažky reprezentujú nejakú takú energetickú výmenu, za ktorú potom si môžeme kúpiť jedlo a tak ďalej. Ale verím, že raz budeme žiť v dimenzii lásky a svetla, kedy vlastne všetko bude úplne iné. Presne ako ste povedali, že peniaze vnímate ako energiu, ja takisto už dlhý čas vnímam peniaze ako energiu, že je to naozaj na tej energetickej úrovni. Krásne slova. Chcela by sa vás ešte spýtať, Silvinka, chcete niečo špeciálne našim divákom srdečných rozhovorov odkázať? No, chcela by som im poďakovať za to, že venujú svoj drahocenný čas a energiu sledovaniu srdečných rozhovorov, lebo si myslím, že toto je súčasťou toho nového veku, tej zmeny, že je viacej takýchto projektov, ktoré zase nejdu po tom povrchu a po tom, že čo sa kde stalo zlé. A prechádzame do niečoho, čo dokonca obsahuje tú lásku v samotnom názve, srdečný rozhovor. Takže sa chcem asi len poďakovať divákom za to, že si tu našli cestu a že sa rozhodli pozerať či už tento rozhovor alebo ktorékoľvek iné a poďakovať sa im za to, že sú na tej svojej ceste životom, že to zvládajú a možno ich tak podporiť a vyzvať v tom, aby aj vo chvíľach, kedy je to ťažké a náročné a kedy sa človek chce vzdať a dokonca možno aj človek, ktorý pracoval na sebe dlhodobo a zrazu sa mu niečo v živote stane a má pocit, že ho to svetlo, ten Boh nevypočul alebo zradil, tak by som chcela dodať takú odvahu, lebo sama som si tým prešla, ako sme sa súkromne rozprávali Lenka minulý rok, kedy ma zastihlo niečo, čo bolo veľmi ťažko zvládnutelné v mojom živote a tiež som na chvíľku si povedala, tak toto je príliš, ale som sa navrátila k tej viere, k tomu svetlu a o to viac som pochopila to moje poslanie na tejto zemi a tú rolu každého jedného z nás, ktorá je veľmi dôležitá, takže by som chcela všetkých poprosiť, aby sme to tu vydržali a aby sme všetci vedeli, že to, že sme tu, to, že pozerajú ľudia aj tento rozhovor, nie je náhoda a že sme súčasťou nového veku na Zemi, z rodu dimenzie lásky a svetla a chcem nás všetkých poprosiť, aby sme sa nielen cez tie korene v matke Zemi spolu držali, ale aj cez tie naše srdcia, aby sme sa oblapili a aby sme priniesli na Zem ten nový zlatý vek. Ďakujem za seba aj za našich divákov. Krajší záver som si aj nevedela predstaviť. Včera, keď sme sa stretli a rozprávali sme sa, tak som vedela, že dnešný srdečný rozhovor bude niečím výnimočný a veľmi som sa na to tešila. Aj keď som sa naučila, že neočakávať príliš veľa, nemať veľké očakávanie, lebo potom človek nemusí byť sklamaný, ale potom zase na druhej strane sa veľmi teším z toho výsledku, ktorý príde. Dnes, keď sme začali srdečný rozhovor, vy ste sa objavili na tom monitore a boli ste ako dovolím si povedať, ako ružový puk. A jak ste začali rozprávať, tak ste sa začali rozvíjať a roztvárať. A na konci mám pred sebou nádhernú ružu, ktorá úplne rozkvitla do absolútnej krásy, aj tej vonkajšej, aj vnútornej. A ja som z toho veľmi šťastná, lebo cítila som, že ste priniesli do tohto priestoru, v ktorom sa nachádzame teraz my dve, ale aj naši diváci, ktorí nás sledujú, tak ste priniesli úžasnú energiu.
každé vaše slovo, každá vaša veta pre mňa boli ako taký malý zázrak a úplne som vibrovala na takej tie vysokej vibrácii, ktorú ste aj vy sem priniesli, ste to takto nastavili. Verím, že sa to prenieslo aj na našich divákov a že každý, kto mal počuť čo je len jednu vašu vetu z dnešného srdečného rozhovoru, tak prišiel a vypočul si ju. A nebola to náhoda, že si títo ľudia, ktorí nás teraz sledujú, práve rozklikli tento srdečný rozhovor s vami. Na záver vždy zvyknem svojmu hosťovi niečo prijať. Okrem poďakovania samozrejme. A ja rozmýšľam, čo by som vám popriala, pretože vy v podstate všetko, čo potrebujete, máte. Vy ste si to dokázali sama zabezpečiť, zaobstarať, dokázali ste si to vybojovať, dokázali ste sa uzemniť tam, keď bolo treba. Takže vám vlastne želám, aby, a naozaj teraz úprimne zo srdca je to srdečný rozhovor, tak vám želám, aby sa vám aj naďalej darilo. Aby tá úžasná energia, ktorá z vás ide a ten krásny úsmev a tie pozitívne vibrácie, aby dokázali zasiahnuť čo najväčší počet ľudí, lebo len takto môžeme, my, vy, ktorí máte dar, a možno aj ja, ale hlavne vy, ktorí máte takéto dary, dokážeme pôsobiť na to vonkajšie prostredie a naplňať ten priestor pozitívnou energiou, lebo vtedy potom môžeme zmeniť svet. Začíname najskôr u seba a potom sa to šíri ako vlny. Keď hodíte kameň na hladinu, tak sa z toho centra, vy ste takéto centrum, ktoré vzniklo, keď niekto hodí kameň, tak vy ste tento centrum, ten stred a z toho stredu sa šíria tie nádherné kruhy na tej hladine a zasahuje to všetko to, čo sa v tom dosahu nachádza. Tak prajem vlastne ľuďom, ktorí potrebujú práve takýto vplyv, aby sa dostali čo najbližšie k tomu vášmu centru, z ktorého potom idú tie krásne vlny a aby mali to šťastie, že by ste ich zasiahli tými svojimi vibráciami a krásnymi myšlienkami. Nech sa vám darí, Silvia, aj vo vašej škole, ktorú ste teraz rozbehli, držím palce. A ďakujem zo srdca za dnešný srdečný rozhovor. Už viac nemám k tomu, čo dodať. Ďakujem. Ďakujem, Lenka, za nádherné slova, aj za prianie a ďakujem divákom za to, že sledujú srdečné rozhovory a že si vypočuli aj tento rozhovor. Ďakujem krásne za všetko. Ďakujem a ja lúčim sa s vami, Silvia, lúčim sa aj s našimi divákmi, ďakujem vám za sledovanie a želám vám krásny deň a všetko dobré všetkým želám. Majte sa krásne, dovidenia.